RTVS otvorila nové kreatívne centrum Arténa. Bratislavské centrum je už tretím, ktoré Telerozhlas vybudoval. Ďalšie sú v Banskej Bystrici a Košiciach. Všetky vznikli po oprave a modernizácii priestorov. Kreatívne centrum Arténa vzniklo v bývalých štúdiách slovenskej televízie postavených v polovici 20. storočia. Priniesť má nové možnosti pre tvorcov a podporiť talenty. Či to budú teda tvorcovia mladí, ktorí prídu k nám svoje ešte neoverené nápady overiť, taká tá akože experimentálna časť, alebo potom profesionáli, ktorí už budú robiť svoje filmy alebo seriály alebo čokoľvek. Cieľom centra je podporiť aj zamestnanosť v kultúrnom a kreatívnom priemysle. Spolupracovať chcú aj so študentmi vysokých škôl. Očakávam, že my tam budeme schopní vlastne si nachádzať aj mladých ľudí, ktorí sa budú zaoberať všetkými možnými kreatívnymi činnosťami od strihu, kamery, réžie, zvuku. V novozrekonštruovaných priestoroch sú špičkovo vybavené audiovizuálne pracoviská zamerané na vzdelávanie, prácu a experimentovanie s novými technológiami. Ako jediný máme vlastne filmové laboratória, kde máme mixážnu halu, grading a máme aj potom veľkú projekčnú kinosálu. Technologicky je to úplne inde, čiže to, čo my tu máme namontované naozaj na svetovej úrovni, budú sa učiť na relevantných strojoch, ktoré budú využívať v praxi, či už doma alebo vo svete. Kreatívne centrum financovali z eurofondov a s podporou Ministerstva kultúry. Vidím v tomto projekte obrovský význam, hlavne pre ďalšie generácie, ktoré môžu tvoriť a dať nám nejaké svoje vízie a predstavy. Kreatívne centrum budovali viac ako 2 roky a stálo takmer 10 miliónov eur. Andrá Škutová, RTVS.